večer, vítam vás vo vysokoškolskom klube. Môj kolega príde neskôr, ak vôbec príde. Dal som mu totiž peniaze. Išiel nakupovať. A to viete, ako to chodí, keď pošlete muža nakúpiť. Stretne sa, nedaj Bože, s bývalým spolužiakom a šup, už sú obidvaja v univerzitnej knižnici. Dobrý večer. Tak som stihol aj nakúpiť, stihol som vybaviť aj spolužiaka, aj som stihol počúvať za dverami. No, však len si ma ohovárajte. Ja sa môžem zbaliť a ja sa môžem jednoducho odsťahovať k svojej mame. No. Dobre. Tak ukážte, čo ste nakúpili. Tuto je bábika. No, tuto je trúbka. Počkajte, vy ste chceli aj konvičku. No. Tuto je loďka. Tuto je autičko, loptička. Hrkálky dostanú až na budúci týždeň. Prepáčte nám, vážení prítomní, aj vy, vážení diváci v televízii, že si tu vybavujeme svoje súkromné záležitosti na pracovisku, ale robí sa tak aj na iných pracoviskách. Neviem. Neviem, či ste postihli jemný, skrytý, satirický osteň v kolegových slovách. Pre tých, ktorí ho nepostrehli, hádam len toľko. Môj kolega si vzal na mušku vybavovanie súkromných vecí na pracoviska. Tak, už takto to musel až načať. No tak dobre, ale čo urobíme s tými hračkami? Vezme predsa bezdetná dvojica. Ale nebojte sa, zídu sa nám. Prídeme večer domov. Zakúrime si a budeme sa hrať. Nie, ja sa nebudem hrať. No tak dobre, no, tak sa nebudeme hrať, zakúrime si a budeme sa potiť. Najprv sa budete potiť vy a potom sa budem potiť ja. A potom zase obaja. Ale čo urobíme s tými hračkami, no? Ale nebojte sa, ako hovorím, zídu sa, prídu dáke deti a my ich porozdávame. Nie, sem do tohto programu nejaké deti neprídu, toto prosím upozorňujem, je program pre dospelých, deti nech si chodia do detských programov. Vidieť, že ste už dávno nevideli deti. Viete, aká je chutná taká drobotina? No, pi. Ja, to sú sliepky, počkajte. Kuťko, no, poď. Mytili, fit. Miško, necháš toho starého otca? Zavrieš tú truhlu? Deti, to je krása, deti, to je život. Áno, nie, už som povedal, deti v nejakom prípade. No, prosím. Zostaneme pekne pri našich obligátnych hosťoch z umeleckej branže. No. Ktorého umelca v úvodzovkách ste sem... ste sem pozvali ako prvého dnes? No, podarilo sa mi získať mimoriadne inteligentného, ano. Všestranne fingovaného. Aha. To on nie je pravý? Čo som ja povedal? Všestranne fundovaného človeka sa mi podarilo získať. Je to známy herec? Nie, povedal by som skôr známy dramaturg. Aha. No počkajte, dramaturg. Z dramaturgovia sú predsa neznámy. No, ale ja mám známych dramaturgov. No to sú vaši osobní známy, inak sú absolútne neznámy. Ale on je známy. Ten, ktorého som pozval, on účinkuje aj na javisku. A tak je to potom známy herec. No tak bol by to herec, keby stále účinkoval na javisku, ale on väčšinou komponuje hudbu. No takže potom je to skladateľ hudobný. Vy myslíte kompozitér. Aha. No tak bol by to kompozitér, keby sem tam nedramaturgoval a sem tam nehral divadlo, viete? No tak povedzte mi už konečne, čo ten človek vlastne je. A vyzerá, ako keby nejedol nič. Hotový fakír. Aha. No ja som to nemyslel, takto by som tú otázku formuloval. Prosím. Čím ten človek vlastne je? Príborom. Čo je to, herec, dramaturg, alebo skladateľ, alebo fakír? A čo tu na mňa kričíte? Však sa ho pýtajte sám. On je za dverami? Samozrejme, že je za dverami. Keby nebol za dverami nikto, tak by sme museli túto reláciu zrušiť a mohli by hneď nasadiť dobrodružný film zo života Kurdov. Ale...
Ale v pôvodnom znení. No na tom... Na tom by som trval. Vážení prítomní, klope hudobný skladateľ Jaroslav Filip. To je ono. Dobrý večer. No tak ja som sa chcel. Vítam vás. Môžem vás oslovovať krstným menom? Nech sa páči. No, tak počúvajte, Filip. My sa tu už dlhší čas nevieme dohodnúť, čo ste vy vlastne za človeka. On tvrdil, že ste fakír. Nie, no tak to som nepovedal, ale vyzeráte, ako keby ste veľa vytrpeli. Nie som fakír, nespávam na klincoch. Aha, aha. Vy spávate na Vavrínoch, čo? No čo je, Filip? Čo nemáte zmysel pre humor? No, nebojte sa. To bol humor. To bol humor, až to bolí. No. Opakujem, ja nie som fakír, ja nespávam na klinco. Áno. Ja totiž nespávam vôbec. Ale čo? Hádam taký individuálny záväzok? 300 nocí bez spánku navyše? No. Gratulujem. To. Aby ste ma rozumeli, ja nespím ako... hudobný skladateľ. Pospím si ako dramaturg v kancelárii. Aha. A kde čerpáte inšpiráciu? Ako dramaturg v kancelárii. Nie, no tak on to myslel tak, kde čerpáte inšpiráciu ako hudobný skladateľ? Ako hudobný skladateľ všade. Áno. Na ulici. Hej. V lese. V lese, hej, tiež. Potom na ulici. Na ulici. A čo tak v lese? Aj v lese. Aj v lese. A potom ešte aj... Aj na ulici, nie? Aj vy komponujete? No, občas. Občas komponujem, pre vlastné potešenie, ale keď sa raz naštvem, tak to zverejním. Mňa inšpiruje v podstate všetko. Dobre som počul, všetko vás inšpiruje? Tak mu to daj. Aha. Tuto taká vecička, keby ste potom ale láskavo... Nemuselo byť. Ale nechajme to tak zatiaľ. Hovorím, mňa inšpiruje všetko. Áno. Stačí napríklad, aby začalo niekde horieť. Aha. A mne hneď príde na um tady, tady, tady. Počkajte, tady hoří. Alebo zazvoní poštár a mne hneď bzučí v hlave. Tady, dady, di, tadada, ty, tady. No u mňa, keď zazvoní poštár, tak mi vždy začne bzučať v hlave. Money, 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 money. Počúvajte, Filip, nie, že by som sa vás chcel dotknúť. Nie, nedotýkajte sa. Hovorím, nie, že by som sa vás chcel dotknúť, ale tie melódie, čo vás tak napadajú celý deň, ale skutočne ja sa vás nechcem dotknúť, no, naozaj, no, nehnevajte sa, no. Že som taký príliš familiárny, my sa vlastne ešte nepoznáme. Satinsky, teší ma. Nechcem sa vás dotknúť, ale tie melódie, ako keby som už niekde počul. No, čo sú to za otázky? No, pravda, že ste ich počuli, veď furt niekde horí, nie? Aha. Na ulici. V lese tiež horieva. Ja viem, čo máte na mysli. Nie, on to tak nemyslel. Veľmi správne. Uhádol to chlapec. Čo? Presne to isté som myslel. Nie sú tie melódie náhodou. To počúvajte teda, tak koho ste to sem pozvali? A prečo? Však zlodia sme tu ešte nemali. A práve preto to ja nemôžem celé noci spávať. Aha. Celú noc presedím pri rádiu a trasiem sa od strachu, či už náhodou moju melódiu predtým niekto neskomponoval. Ale teda, ale... tak toto mi nehovorte. Ale... Tak je to vôbec možné, že by sa našli takí bezcharakterní ľudia, čo by bezostyšne skomponovali nejakú melódiu, ktorá vás napadne až potom? Budete sa čudovať, takí ľudia existujú. Tak Julo, tak toto ja tak nenechám. Ja okamžite niekam zatelefonujem, alebo niekde napíšem, alebo budem držať hubu. To je... Tak čo? Prejdime ku klavíru, dobre? Nech sa páči, prosím. Nech sa páči. To je klavír. Ja!
Tak napríklad v Dudinciach v lete pod Jabloňou mi zišla na um táto melódia. Má Dukáty. Aha. Prídem domov, zahrám to žene a ona mi na to povie Smetana. Aha. No čo by ste robili na mojom mieste? Už ja by som sa na vašom mieste okamžite rozviedol. Alebo v zime u nás na povali, práve som sa išiel vešať. V takej zime? Zišla mi na um táto melódia. Zišiel som domov, zahral som to žene a ona mi na to povedala... Smetana, áno. To ako viete? Veď ju poznám, potvoru. A toto mi robí furt. Uh-huh. Celé noci nemôžem spávať. Trasiem sa od strachu, že to, čo komponujem, už bolo skomponované. A keďže komponujem to, čo bolo skomponované, stáva sa v tej chvíli vlastne so mňa... Smetana. Ale kde? Bože, a práve naopak. Stáva sa so mňa zlodej, ktorý vykráda smetanu. Uh-huh. Počkajte. Čo je? Predsa vás len dačo predsa napadlo? Možno dačo pôvodného, no, hej? No, skúste. Bohužiaľ tiež sme tam nám. Už veď, hej. No. Ale nerobte si z toho ťažkú hlavu. Keď vykradnete takého smetanu, no, tomu už to môže byť jedno. Iné by bolo, keby ste vykradli mňa. Ja by som vám už poriadne dohlámal tie vaše pazúry. Dovoľte, a čo by som mohol od vás ukradnúť? Čo by ste mohli odo mňa ukradnúť? Náhodou. Máme doma vysavač, záclony a vôbec. No, prídete domov s jeho vysavačom a žena vám povie, smetana, stále ten tvoj smetana a ja by som potom luxovala s ukradnutým vysavačom. Náhodou. Záclony máme aj vysávač, pretože aj v hudbe sa dá vyžiť z nakradnutého. No to ma zaujíma, niečo konkrétnejšie. Ale len do istej miery. No. A máme právo použiť 4 takty z každej skomponovanej skladby. Áno. Inými slovami, 4 takty môžeme čajzniť. Ale nikto vás pritom nesmie počuť, nie, však? To nesmie. Teda máme právo použiť 4 takty z každej doteraz skomponovanej skladby. Z každej. Áno. Prepáčte, koľko je doteraz skomponovaných skladieb? 2600. 2600, áno. To dáva skladateľovi... No, to je pekné. To dáva skladateľovi neobmedzené možnosti, áno. A je to aj právne nenapadnutelné. To je dôležité. No, to je úre. Zahrám vám teraz svoju skladbu právne nenapadnutelná. Je prvú napadný. Prepáčte. Skladba právne nenapadnutelná. No. Hudba Jaroslav Filip a kolektív. Koľko ste hovorili, že je to tých skladieb doteraz komponovaných? 2600, hej? No tak to je, môžem povedať, pekný, veľký kolektív. No, úvaha. Prosím? Úvaha. Ja by som úvahu, hej. Strašne rád uvažuje. Ja by som teraz na margo celej problematiky takú krátku úvahu, máte pol hodinky času však. Takto by som to začal. Maliar
keď maluje však... Byt? Takže... Obraz. Maliar, keď maluje obraz, tak ten obraz však sa musí podobať na ten originál. Zatiaľ čo... To je paradoxné, že skladateľ, keď skomponuje skladbu, tak tá skladba však by sa nemala podobať príliš na ten originál. Tak len toľko ja v tej úvahe. Ďakujem vám. To máte pravdu a práve preto som sa ja osobne rozhodol, že sa nebudem inšpirovať vo svojej tvorbe už hotovými melódiami, ale že sa budem inšpirovať, čo ja viem, životom. To je najlepšie. Napríklad životom v lese. Áno. Áno. Skúste aj na ulici. A, alebo na schôdzi. Na schôdzi? Na schôdzi, áno. No? Minule som bol na jednej schôdzi a hneď som ju zhudobnil. No. Referát. Koreferát. Diskusia. Áno. Ale si, spomínam si, tiež som tam bol, hej. Ale aj súkromie ma inšpiruje. No? Napríklad rozhovory s manželkou ma primeli k tejto burleske v F-dur. Inteligentná. Som ja? To bol tanier, uhádol som. To je zrozumiteľné, takúto hudbu mám rád. Ak dovolíte, ja by som tiež rád prispel svojou troškou do mlyna, rád by som si zauvažoval. Nech sa páči. Maliar, keď maluje obraz, pravda, tak... Toto ako keby som niekde počul. Počkaj, ja by som oslovil priamo tu prítomného hudobného skladateľa. Janko, vy ste sa vydali po svojských, ako skladateľ, ešte nevyznačkovaných chodníčkoch. Pridali ste sa k našej mladej... svežej... čerstvej... pridali ste sa k našej... Zelenina to nemôže byť. Ale čo tá zelenina? Stačí sa len takto rozuvažovať. Kde som to predstavil? Ja, pridali ste sa k našej mladej, životaschopnej, bojaschopnej, popri tom však citlivej, chudobnej, hudobnej, slovenskej... A teraz som zabudol čoho. Avantgarde, avantgarde. Už snažím sa ja postupne zhudobniť celý život dnešných žijúcich Slovákov. Hej, ale postupne. Po jednom. Ale veľa vecí mi zväzuje ruky. A čo také? No, napríklad taká taliančina. Ja to som počul, tá taliančina. To som počul, že vraj tá taliančina, to je vraj taký neoficiálny úradný jazyk slovenských doteraz žijúcich skladateľov. Crescendo. Adagio. De crescendo. Lento. Presto animato. Allegro. Allegretto. Allegretissimo. Allegretissimo, sì, ma non troppo. Contra. Pre-contra. Pass. Platim. Nie čudo, že potom nie jednému slovenskému hudobnému skladateľovi ani vlastná mater nerozumie. To už ani nehovorím o tej nešťastnej, akože ju... Jaj, solmizačnej stupnici. Veď to poznáte, do re mi fa sol la si do, do si la sol fa mi re do. No, koľký hlavolam pre hudby chtivého slovenského šuhaja. Nezmysel. Ako keby sme nemali dosť slovenských slabík však na vyjadrenie tejto hudobnej stupnice. Napríklad len tak úchytko. Drumbľa, krumpľa, kvopor, brinza. Zabrim, por, kvopľa, drumbľa, krumpľa. Ale v prípade, že by ten kvopor neprešiel, tak navrhujem takú rezervnú záchrannú solmizačnú stupnicu. Asi takto je to. O-U-N-Z-S-P-K-K Č-S-T-V-H-Z-1. Môže byť. Bravo, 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 lento, presto. Čo je? Bravo, čo je? Bravo.
No počúvajte, aké je bravo. No tak keď už chcete vyjadriť svoje nadšenie, tak to povedzte po slovensky. Nemali by ste taký návrh, čo by sa na miesto bravo mohlo používať? No, ja myslím, že na miesto bravo by sme mohli použiť fíha. Áno. A v prípade, že je dosť času, tak aj bodajho. Súha. To považujem za riskantné. Na takom koncerte speváka zrazu začne takto vykrikovať bodajho, bodajho a niekto z obecne sa to zoberie doslovne. No. No nebolo by to prvý raz, čo kvôli hudbe tiekla krv. Veď hudba je čarovná, vzrušujúca, hudba je jednoducho božská. A tak sa nemôžno čudovať napríklad, že aj Indovia dodnes na miesto hudba hovoria Buddha. Áno, preto aj v indickej televízii, na ktorú ja sa pravidelne dívam, je taký obľúbený televízny seriál Takú nám Buddha zahra. Impozantný človek ten Filip. A? Mňa to tak potešilo, že prijal naše pozvanie. Veď to bolo na mne vidieť, nie? Nie. Nie? No aspoň nespíšne. Ale teraz to bude niečo celkom iné. Teraz už sa teším. Teraz sa otvoria dvere a vojdu. Nie. Čo? Myslíte si, že prídu? Ja tomu neverím. Prečo? Veď sa nám sľúbili. A kto sa nám už posľuboval všetko a neprišiel? Však sa pamätáte aj ten Aznavúr. Neverím. A čo mám... Viete čo? Skúste im zavolať. Výborne. A vy myslíte telefonicky? To bude najlepšie. To je dobrý nápad. Dajte korunu. Mm. A čo ak to zdvihne ich mama? No tak si pýtajte k telefónu normálne. Uh-huh. Mama. Dobrý večer, ruky boskával, áno, áno. Ja volám z televízie, prosím. Ja, že vy sa na mňa dívate? Ona ma vidí. Vás vidí, no. Neviem, čo ste sa tak zlakli, tak... Však to by sa mala zlaknúť ona, nie? Sem. Vráťte mi tú korunu. Dobrý večer. No, ja volám z televízie, hej. No, niekto nás prerušil. Ja som sa chcel len spýtať, či prídu, hej. Prídu, áno. Výborne, ďakujem, dovidenia. Už idú. Už idú? Prídu. Idú. Tak rýchlo, čo máme skôr? Upravte sa, počkajte, ako by som to teraz... Nemáte zrkadlo náhodou? Máme zrkadlo, nech sa páči. Prosím. A dovolíte? Počúvajte, nie som trochu bledý? Dovolíte? Nie. Teraz neviem, vzal som si ponožky, nevzal som si ponožky. Vzal. Chceš nezažať hydať? Či nepotrebujete kefku? A? Dobre. Dobrý večer, vítam vás. Podobne. Ďakujem, podobne. No, pekne sme si to nacvičili však. Dovolte, vážení prítomní, aj vy, vážení televízni diváci, aby som medzi nami privítal Emíliu a Magdalénu Vašáriovie, známe slovenské sestry. Prepáčte. Prepáčte tento úvod, ale známych herčiek je u nás pomerne dosť. Však ale známe sestry, to je do istej miery rarita, hlavne ak sú tie sestry známe ako herečky. No a ja okolo toho nebudem chodiť okolo toho ako lasica okolo horúcej kaše. A opýtam sa rovno, je to náhoda? Že sme sestry? No to je vlastne náhoda. Mohli sme byť aj bratia. No. Moment, pardon, ja som asi zle formuloval otázku. Zle. Ja som sa chcel opýtať, či je to náhoda, že ste práve herečky?
Nie, u mňa to nie je náhoda. Už pred narodením, no. Ale nie, to by som trošku preháňala. Od detstva som chcela byť herečkou. Áno, ja sa pamätám. Dokonca. Na rukách, keď som ťa nosil, si vravila, herečka budem, herečka. Dokonca som herectvo vyštudovala na vysokej škole. Čo sa týka mojej sestry, tam je to inak. Počkať, ako tomu mám rozumieť, Magda? Vy ste, hádam, nevyštudovali? To nie je možné. Ja som vyštudovala, ale nie herectvo. Aha, takže vy ste nevyštudovali herectvo. A viete, Magda, že to na vás vôbec nie je vidieť? Veď práve v tom je to herecké umenie. V čom? Na Magde to nie je vidieť, že to nevyštudovala, zatiaľ čo na Milke nie je vidieť, že to vyštudovala. A teraz ja toto domotám. No ja sa a ja by som sa vás teraz chcel opýtať, či viete, prečo sme vás sem pozvali? To neviem. A vy, Magda? Rada by som to vedela. A ja? Ja by som to mal vedieť. No tak vám. Aby sme si vás sem pozvali, pretože keby ste to povedali radšej, vy to so ženami lepšie viete. No. Tak videli ste už tento program? Tento ešte nie. No tak nemyslel som to doslovne, Magda. Ja, prepáčte, tak to žartujem. Aha, žartoval. No ja som ho videla. Ja som ho videla. Aha, no. Tak povedz teraz svoj taký... A môžem vám povedať medzi nami? Môžeš, kľudne, no. Že som sa úprimne, ale úprimne zľakla. Prosím. Počkaj, prečo si sa zľakla? No práve preto, že som si nebola istá, či to bude také zábavné, keď tu budeme my dve. No nie, veď, ale o to tu práve ide, že vy tu nie ste pre zábavu, na to tu máme všelijakých tých fakírov. Vy ste tu na ozdobu, rozumieš? Nie. Vy, Magda, vy nerozumiete? Pravda, že rozumiem. No. Chcel povedať, že nie sme smiešné. No. Správne, Magda. Veľmi správne, nie je len krásna, ale aj inteligentná. Ďakujem. No, ošak on len žartoval. Takže opakujem, ste tu na ozdobu. A čo sa robí s takou ozdobou? No? Čo sa robí, vieš? Ale Milan, prečo si stále mňa pýtaš? No tak Magda, ja sa neviem. Čo sa robí s ozdobou? Neviem. No zavesí no. sa. No zavesí sa. Zavesí sa na... Zavesí sa na stenu. Nie, nie. Zavesí sa na krk. No. Ja tak. No. Ja na krk. No. To viem. No. No. Takto? No. Takto si si to predstavoval však. Tak som si to predstavoval. Že vy vždy viete ako na to. Vy vôbec máte všetko, čo nám chýba. Krásu, eleganciu, spoločenské chovanie. Tak, tak. A to je aj jedna z príčin, úprimne povedané jediná, pre ktorú sme si vás sem dovolili pozvať. My by sme potrebovali, keby ste nás naučili takým základom spoločenskej konverzácie, spoločenského správania, a vôbec všetko, čo k tomu patrí, Magda. Všetko? No. No dobre, tak choďte za dvere. Výborne. A zahráme sa, že k nám prídete na návštevu. Ohromné. My budeme za dverami čakať a keď budete ďalej, tak hneď zaklopem. Dobre. Salóne. Cíti sa u nás ako doma. Permettez-moi de vous présenter quelques personnes excellentes. Oui, oui. Monsieur Lucien de Ribempré. Deschimo, ve la sommo maschita.
krov cepelí. Potešenie je na mojej strane. Mali by ste menej piť, her cepelí. Elizabeth Taylor. Julo, pozri sa, ako ten Elizabeth vyrástol. A toto tu je moja sestra Magda. Už ste sa určite videli v divadle. Á, spomínam si. Kto je to? V živote som ju nevidel. Nech sa páči, prejdime k nášmu literárnemu stolíku. Prosím. A čo ty? Čím vás môžeme ponúknuť? Chartreuse, Martel, Dubonnet, Campari, Black alebo White? Ja by som si hádam z tohto modrého. Hej, ale to je atramen. Nevadí. Prosím. Tohoročná jeseň bola mimoriadne suchá. Ach, áno. A potom príde deň a začne pršať. A prší, a prší, a prší, a prší, a prší, a prší. A v Juhoslávii vraj zakálejú bez povolenia. Nevedel atmosféru chladného jeseného podvečera vystihnúť lepšie ako ja. Ach áno. A zdalen ja. Cencúlie sa zvedavo obzreli. A zahambené sa ponorili do fjordu. A propos, čo robí Agatha Christie? Už dávno som ju nevidel. Je vo vani. You must understand her. Old ladies in England where there are whims. Women in general have their own whims. Tiež si myslím. But let's forget about it. Podarené. Ozaj, čo robí Ľudo Štúr? Písal nám z modrých. Chystá sa na poľovačku. No, milé dámy, my už budeme musieť ísť. Máme povinnosti. Aké? A nezostanete na čaj? Vedia by som. Bohužiaľ, bude sa vám to zdať trošku netaktné, čo teraz poviem. Povedal by som dokonca vulgárne. My musíme ísť domov. Tešilo, páni. Dovidenia, milí páni. A príďte zase. Dovidenia. Dovidenia. Goodbye, Elizabeth. Drž sa, chlapče. Auf Wiedersehen, Herr Zeppelin. Servus, Moritz. How are you? No, tak čo, aké to bolo? Dobre. Neboli sme trošku vulgárni? Nie, boli ste skvelí. Ako dokonalý gentleman. No tak to je všetko vaša zásluha. Ja som naozaj nevedel, že viem tak perfektne po nemecky, teda ja vám poviem. To bola angličtina. Hej, všetka čest. A všimli ste si, ako distingovanie srkal ten atramen? A teraz si to skúsime naopak. My budeme u nás doma. My budeme u nás páň. Vy prídete k nám na návštevu. Vy prídete k nám na návštevu, choďte za dvere, držíme vám palce, adresu no, viete, hej? No, dobre. Hej, držte nám palce. Tak, držím. Na kto klope? Koho to sem čerti nesú? Akurát, keď preludujem.
vašom rituálnom salóne. Dúfam, že zapadnete. Poďte. Tento je Jožo. Toto je Fero, to je Mišo. Toto je Anča, Lapaňa ju voláme. Anča, obleč si dačo. Toto tuľa za klavírom je Milan, už ste sa videli. Aj. Áno, pravda, že my sa poznáme. Áno, to je to. Neviem, v živote som nevidela príšerne. No tak prejdime k nášmu literárnemu stolíku. No, posadajme si. Tak, sadnime si, no. A kde? No, čo sa dívaš, sem si sadni. A ja radšej postojím. A čo si dáte okrem iného? Borovičku? Alebo túto z tejto menšej fľašky, to je tiež borovička. Ja si dám z toho bezfarbného. A ja. No, aj to je borovička, no. Tak, tak sa napíme. Podoprime sa. No povedz na čo, keď už stojíš. Tohoročná jeseň bola mimoriadne suchá. Ne, máš pravdu. Tak ja suchá, až byť papuli by z toho. Ale podoprime sa. Nemôžem tak rýchlo piť tú borovičku. Ale si daj, dostaneš zdravšiu farbu. A inak ako? Koľko máš kilo? My už hľadám, musíme ísť. U vás je veľmi útulne. A v sporáku horí ohník. To sme mi nakládli, no. Vypíme si na ten šporák. Mišo, zahas svetlo. My už musíme ísť. A teraz poďme, kam by ste chodili, no. A čo? Ani na rúbe zostanete? No. Ďakujeme. Tak príďte zajtra, Fero donesie harmoniku. No, výborné, trošku. Neboli sme vulgárne? Trošku, ale to... No. To nevadí, to je, boli ste perfektné, by som povedal. V živote som nevypila toľko borovičky, bolo no. To bolo skvelé. Skvelé to bolo aj u vás, výborné to bolo. Jedným slovom, správali sme sa všetci absolútne dokonale, skoro ako vo filme. Jedna vecička tomu chýbala. No? Čo? Hm? Ani vy neviete? Veca... Neviem. Serenáda. Ja, už viem. No. Thank you.
Ach. Tak ako otupno mi je. Všetci už odišli. Aj ten fakír je už za horami, za dolami. Nikto nepríde, už nikto nezavolá. Zostali sme sami. Čo urobíme s tými hračkami? Vyhoďte to. Ale kde? To by bola veľká škoda. Veď sme sa dohodli, prídeme večera domov, zakúzime si a budeme sa hrať. Nie. Tak dobre, tak si nezakúrime a budeme sa len hrať. Viete čo, zahráme sa na otecka a na mamičku. Dobre, ja budem otecko. To som zvedavý, kto bude mamička. Ja by som sa obetoval. Vyupratoval by som, potom by som sa dal do poriadku a potom by som išiel nakúpiť. A nakúpili by ste hračky a čo s nimi? A čo ja za to môžem, že nemáme deti? Ale ja viem o celej hrbe detí, ktoré by boli vďačné, keby sa mohli hocikedy prísť. Nie, to som povedal deti. Nie, viete, ja deti ako si jednoducho... Ale tie by ste si obľúbili. Neobľúbili, ja potrebujem pokoj. No však práve o to ide, viete, ako také dieťa vie upokojiť? No. Keď deti sa na vás začnú usmievať, nedostanete taký pocit, že sú vaše vlastné. No, že to by mi chýbalo vlastné. Z toho sa mi doteraz vždy podarilo vyšmiknúť. Nevešajte hlavu, dáka tá príležitosť sa vždy nájde. Deti, poďte sem! Dobrý večer. Nech sa páči ďalej, dámy páni. Poďme ďalej do voza. Nech sa páči. Tak, dobrý večer. No tak čo? No, pozrite sa. No nie sú milené. No, nebojte sa ho. On deti nemá rád. No, spýtajte sa. Tak čo? Ešte? Tak nejakú otázku im položte, čo sa deťom kladie. Tak čo, deti? Ako sa voláte? Hlúpa otázka... Vy to vôbec s deťmi neviete, ja vám ukážem, ako treba s deťmi. Detičky? Puťulu, puťulu, gribilibik, agadab, tutuk, meme, krá, krá, pitili, pitili, pit, šprti, prt, ho! No, a teraz už vážne. Deti, pekne nám teraz povedzte, ako sa volá váš otecko? V jednom lese na Polabí bývajú tri ježi baby, ktoré sa ta presídlili od váhu. Kto chce vojsť do toho lesa, ježi babám nevyhne sa a musí mať mimoriadnú odvahu. Musí dávať pozor, aby ho tie ježi babi ako desert po večeri nezjedli. Cinkilinky, cinkilinky, bom, bom, bom. Ježi babi sú vždy hlavné, staré džínsy a šetria na pojazdenú fiatku. Jedna ľudí do tmy vábi, ostatné dve ježi babi zmietajú sa v neustálom napätí. Hryzdajú si vrtké rytmy, číhajú kdesi v prítmi, kto im na tú havaďuru naletí. Cinkilinky, cinkilinky, pam, pam, pam. Či sa nájde niekto slabý, koho si tie ježi babi po večer ju grilujú na ražni, na ražni.
nemá ruky, ale laby. A tak tie tri ježi baby pekne rúče vyobšíval po zadku. A potom ich vyhnal z lesa. Takže deti nebojte sa, v kulaví je zase všetko v poriadku. Bum, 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 bum.